Milí diváci, týždeň ubehol a my sme si pre vás aj dnes pripravili zaujímavé reportáže z diania v našom meste. Pohodlne sa usaďte, prajem vám príjemné sledovanie. Sídlisko Vargovo pole získalo novú tvár, obnovou prejde celé mesto. Poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Ján Herák navštívil primátora Rožňavy Michala Domika. Rožňavskí mestskí policajti prekazili vlámanie 30-ročnému mužovi. Obyvatelia sídliska Vargovo pole majú dôvod na radosť. Práve toto sídlisko bolo prvé, kde sa začalo s kompletnou obnovou chodníkov či detských ihrísk. Podobná zmena čaká všetky naše sídliská. Opravy sú už v plnom prúde. Na Vargovom poli sa doteraz podarilo vybudovať viac ako 4400 metrov štvorcových chodníkov zo zámkovej dlažby. Sídlisko získalo novú tvár a obyvatelia neskrývajú svoju radosť. To je vynikajúca, výborná vec. Naozaj, tešíme sa. Veľmi dobre. Sa tešíme, lebo veľmi škaredé už boli, už nebezpečné. Dobre, že urobili. Tak určite je to super, si tu ľudia nevykrúcajú nohy. Na to sme už čakali, lebo toto stade to bolo dačo strašné. To veľmi, veľmi dobre urobili a ďakujeme za to. Ďakujeme pekne. Tá informácia, že veľmi sa tešia ľudia a sú spokojní, tak tá ma teší najviac. Okrem chodníkov majú ľudia radosť aj z nových detských ihrísk a toto sídlisko momentálne čakajú aj nové kontajneroviská. Detské ihriska taktiež sme vybudovali 4 a teraz chystáme tam kontajneroviská tak, aby boli všetky kontajnery na určitom mieste, aby neboli na parkoviskách a rozhádzané po celom sídlisku. Takže som rád, že už začalo aj verejné obstarávanie na kontajneroviská, takže o chvíľu pribúdu na tomto sídlisku aj kontajneroviská. Samospráva nezabúda ani na ďalšie časti Rožňavy. Tak chodníky, ako aj detské ihriská či kontajneroviská pribudnú na každom sídlisku. Tak ako som povedal, držím slovo, takže teraz sme sa presunuli na ďalšie sídlisko, ktoré je Čučmianske a Stred nad Teskom. A potom ideme na Podrákoš a ako posledné štvrtý rok bude sídlisko Juh. Tam už nebude zo zámkovej dlažby, ale tam chceme väčšiu časť urobiť, takže tam bude vymenený asfaltový povrch na týchto chodníkoch. Snahou samosprávy je aj skvalitnenie cestnej infraštruktúry v meste. Ide však o obrovskú investíciu. Prvý rok sme preinvestovali 200 000, tento rok taktiež chceme 200 000. Každý rok by sme chceli preinvestovať 200 000 do nových ciest, ale si myslím, že tých 800 000 za 4 roky bude nepostačujúce a ešte budeme potrebovať niečo vymyslieť, aby sme už zrekonštruovali aj tie cesty v našom meste. Naše mesto čaká ešte 20 ďalších projektov, ktoré vám postupne v našom magazíne predstavíme. Okrem iného sa na sídlisku Juh postaví aj ihrisko Žihadielko a skrášlia sa všetky časti Rožňavy. Čo sa týka chodníkov, čo sa týka detských ihrisk, kontajnerovísk, aj toto bude určite na každom sídlisku zabezpečené a popri tom ešte taká maličkosť schody, cyklochodník na juhu. Máme tam taktiež veľké detské ihrisko, čo je prichystané, čo ďaká našim občanom sme vyhrali, žihadielko a veľa malých drobností, ale máme ešte ďalších 20 projektov, o ktorom vám potom najbližšie poviem, čo všetko v meste chceme vybudovať a čo chceme zmeniť. Poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Ján Herák sa stretol s primátorom Rožňavy Michalom Domikom. Pán poslanec tak urobil v rámci svojej cesty po východnom Slovensku, kde navštevoval rómske osady a predstaviteľov samospráv. Témou stretnutí bolo riešenie rómskej otázky. Poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Ján Herák sa s Michalom Domikom stretol v kancelárii primátora. Ich stretnutie trvalo viac ako hodinu a zdá sa, že bolo úspešné. Mám veľmi dobrý pocit od pána primátora, a potom s pánom primátorom aj s terénou sociálnou pracovníčkou. Skutočne sme sa dneska rozprávali o Hladovej doline.
o nezamestnanosti Rómov. Na druhej strane chcem ale veľmi poďakovať a vyzdvihnúť, ako systematicky pracujú terénni sociálni pracovníci s miestnymi Rómami. Vieme, že tu v Rožňave máme, ak sa nemýlim, dve rómske osady, kde Rómovia veľmi úzko spolupracujú s terénnymi sociálnymi pracovníkmi, majú tu práčovňu od roku 2004, majú tu komunitné centrum, kde samotní Rómovia pravidelne navštevujú terénnych sociálnych pracovníkov, čiže tá spolupráca nie je o jednom roku, ale to niekoľkoročná spolupráca medzi terénnymi sociálnymi pracovníkmi, ako aj so samotnými Rómami. Ja som veľmi rád, že pán poslanec Národnej rady, pán Herák, prišiel do našho mesta a zisťoval, ako riešime my situáciu s rómskou problematikou. A ja si myslím, že toto je cesta, že tu u nás, kde riešime priamo tie problémy, zisťovať, ako sa dá riešiť rómska problematika a tak pomaličky od všetkých primátorov získať informácie a urobiť konečne jeden výstup, ktorý vlastne fakt pomôže tejto komunite. Podľa pána Heráka je potrebné dať Rómom prácu a začleniť ich do spoločnosti, a to aj v regiónoch s vysokou mierou nezamestnanosti. Toto je fakt hladová dolina. Dnes vieme naozaj reálne, že na východnom Slovensku to zastúpenie Rómov je naozaj ďaleko horšie ako na západnom Slovensku, čiže aj tá nezamestnanosť je naozaj veľmi vysoká. Čo chcem ale určite riešiť, sú sociálne podniky. Práve sme to riešili aj dokonca s primátorom mesta Košíc, kde sme sa o tomto veľmi intenzívne aj so starostom a Lunika 9 intenzívne o tom riešili. Toto je napríklad veľmi dobrá prax, kde nám už napríklad v rôznych regiónoch táto otázka sociálneho podniku funguje a má svoje zastúpenie, má svoje opodstatnenie. Čiže toto je napríklad odpoveď na vašu otázku, ako týchto Rómov začleniť a ako týchto Rómov zapojiť do pracovného života. Pán poslanec si vypočul návrhy, ako Rómom pomôcť aj od primátora Rožňavy, ktorý je známy tým, že svoju pomocnú ruku podá každému, kto ju potrebuje. Z mojej strany som navrhoval, aby v škôlkach už začali rómske deti už od 3 rokov, nakoľko máme dosť veľký problém s tým, že ešte v 5 rokoch nevedia, čo je to kohútik, čo je to umývanie zúbkov, takže by sme chceli, aby skúsili urobiť taký návrh v Národnej rade, aby museli navštevovať od 3 rokov a takto aspoň tým deťom ukázať, ako sa dodržia hygiena. Ale taktiež ďalšie návrhy určite by som privítal, keby každý Róm musel si odpracovať svoju dávku. Chcem poďakovať práve primátorovi, ktorý okrem iného pravidelne, chcem ho pochváliť, zo svojho platu ponúka možnosť práve sociálne vylúčeným skupinám, ako je samotným Rómom. Samozrejme, nie je to jeho povinnosťou, ale toto jeho gesto vyzdvihujem, pretože byť takto humánne nastavený si myslím, že má svoje opodstatnenie a pán primátor si zaslúžil len jeden obrovský potlesk. Je to citlivá téma, ktorú som ja tu v Rožňave zaviedol. V rámci toho, že som sa vzdal platu, som dal návrh, že na dobrovoľnej báze môžu rómske ženy, ale aj ostatné ženy, ktoré sa chcú chrániť antikoncepčným telieskom Dana, že im to preplatím. Doteraz sme mali 40 žiadostí, ktorým sme vyhoveli a hlavne v rómskej osade si to ženy veľmi pochvaľujú. Dôležité je však aj to, aby boli nastavené jednotné podmienky, a to celoplošne. Už teraz je riešenie rómskej otázky účinné len v niektorých regiónoch. Prestáva ma úprimne baviť, aby majoritná spoločnosť, a to nechcem samozrejme sa nikoho dotknúť, aby všetkých hádzali do jedného vreca. To nie je riešenie, to nám nikdy riešenie nedá. My potrebujeme Rómov zamestnať, my potrebujeme, aby sme mali nastavené podmienky veľmi jednotné, lebo čo vám mrzí, je, že tá nejednotnosť na Slovensku absolútne je diametrálne odlišná. V niektorom regióne nám to funguje, v inom absolútne nie. Riešenie rómskej otázky je už zahrnuté aj v programovom vyhlásení vlády Slovenskej republiky. Na zlepšenie situácie je však potrebný aj čas. Máme tam povinnú predškolskú dochádzku a máme tam zamestnanie Rómov. My potrebujeme zamestnávať Rómov a my potrebujeme, aby všetci, čo sa týka rómskych detí, predškolskej dochádzky navštevovali školu. Toto je alfou a omegou. Ja si myslím, že keď to shrnú, tak tieto isté problémy, ja si myslím, že aj majorita privíta to a nebudú odsudzovať tých Rómov, lebo nakoľko si myslím, že fakt nemajú šancu sa zamestnať. Ale s tým, že budú si musieť odpracovať a nájdú sa v tých sociálnych podnikoch, ale si myslím, že môžu sa takisto uplatniť u niektorých súkromných firmách. Pomocníci, pracovníci, upratovanie, kosenie, hrabanie. Takže určite si myslím, že je to na správnej ceste a dúfam a držím im palce, aby sa im to podarilo v Národnej rade presadiť. Budem veľmi úzko komunikovať s tými starostami a samozrejme s primátormi. A moja cesta sa nekončí. Najbližšia pracovná cesta bude v novembri a každý mesiac, lebo tých rómskych osad máme na Slovensku veľa. Dnes máme 450 000 Rómov na Slovensku, čiže
Nechceme to samozrejme degradovať v žiadnom prípade, ale jednoducho konečne sa postavíme k tomu zodpovedne a poďme riešiť tento rómsky problém na Slovensku. Rožňavskí mestskí policajti prichytili páchateľa priamo pri čine. 30-ročný Rožňavčan sa vlámal do mestského ubytovacieho zariadenia. Najskôr vylomil dve kladky a následne kameňom rozbil sklenenú výplň vo vchodových dverách. Keďže budova je zabezpečovacím systémom napojená na mestskú políciu, naši policajti neváhali a ihneď išli objekt obhliadnuť. Páchateľa teda chytili priamo v zariadení a odovzdali ho štátnej polícii. Mesto Rožňava vyzýva obyvateľov na predkladanie návrhov ocenení najúspešnejší športovec mesta Rožňava za rok 2020, najúspešnejší športový kolektív mesta za rok 2020 a za dlhoročnú prácu v oblasti športu. Mestské zastupiteľstvo v Rožňave svojím uznesením schválilo oceňovanie najúspešnejších športovcov, športové kolektívy a jednotlivcov za dlhoročnú prácu v oblasti športu v mesiaci február súčasne s odovzdávaním najvyšších mestských ocenení pri príležitosti prvej písomnej zmienky o meste Rožňava. Oceňovaní sú občania mesta, ktorí úspešne reprezentovali naše mesto v jednotlivých športoch alebo aktívne pracovali ako športoví funkcionári a tréneri. V zmysle uznesenia Mestského zastupiteľstva v Rožňave Komisia športu Mestského zastupiteľstva v Rožňave predložené návrhy prerokuje a uznesením odporúči na schválenie Mestskému zastupiteľstvu v Rožňave do konca decembra 2020. V mesiaci február najúspešnejší športovci, kolektívy a jednotlivci za dlhoročnú prácu v oblasti športu budú zverejnení na webovom sídle mesta a úradnej tabuli mesta Rožňava. Schválení nominanti preveznú ocenenia v mesiaci február 2021. Svoje písomné návrhy s odôvodnením na predpísanom tlačive, ktoré nájdete na webovom sídle mesta, a teda www.roznava.sk, môžete predložiť do 30. novembra 2020, a to poštou na adresu Mestský úrad, odbor kultúry, športu a cestovného ruchu, Šafáriková 29 048 01 Rožňava, alebo mailom na adresu erika.svedová@roznava.sk či osobne v kancelárii prvého kontaktu do podateľne Mestského úradu v Rožňave. Mesto Rožňava vyzýva obyvateľov na predkladanie návrhov na najvyššie mestské ocenenia, a teda cena mesta a čestný občan mesta Rožňava. Najvyššie mestské ocenenia primátor mesta slávnostne odovzdá laureátom každoročne na slávnostnom zasadnutí mestského zastupiteľstva, konanom dňa 3. februára pri príležitosti výročia prvej písomnej zmienky o Rožňave. Ocenenie cena mesta Rožňava sa udeľuje za vynikajúce tvorivé výkony a významné výsledky vedeckej, technickej, umeleckej, publicistickej a verejnoprospešnej činnosti. Za činnosť osôb, ktoré sa významným spôsobom pričinili o hospodársky, kultúrny a športový rozvoj mesta, jeho propagáciu doma i v zahraničí. A činnosť osôb pri záchrane ľudských životov a majetku mesta a jeho občanov. Ocenenie čestný občan mesta Rožňava sa udeľuje osobám, ktoré sa obzvlášť významným spôsobom zaslúžili o rozvoj a zveľadenie mesta, ochranu jeho záujmom a šírenie dobrého mena vo svete, alebo ktorí obohatili ľudské poznanie vynikajúcimi tvorivými výkonmi. Svoje písomné návrhy s odôvodnením na predpísanom tlačive, ktoré nájdete na webovom sídle mesta, a teda www.roznava.sk, môžete predložiť do 31. októbra 2020, a to poštou na adresu Mestský úrad, odbor kultúry, športu a cestovného ruchu, Šafáriková 29 048 01 Rožňava, alebo mailom na adresu erika.svedová@roznava.sk či osobne v kancelárii prvého kontaktu do podateľne Mestského úradu v Rožňave. Toto bola posledná správa v našom magazíne, my však nekončíme. Pozrite si ešte Šport a maďarský magazín, po ktorých určite nevynechajte ani Magazín Plus. My sa uvidíme opäť o týždeň. Prajem vám ešte pekný zvyšok večera. Dovidenia.